Takže ahojte, chcel by som vám dneska ukázať moju výbavu. Nie je tam toho moc, ale proste chcel by som sa s vami podeliť vlastne o to, čo ma privádza k môjmu úspechu, čo ma privádza vlastne k môjmu šťastiu. A to je to, že proste na tých rybách mať čo najväčší komfort pri vybraných prvkoch, napríklad ako navijákoch, prúty, tak či tak ako aj signalizátory. Ukážem vám všetko, ak sa mi podarí, tak ešte k tomu pridám aj nadväzce. Takže chcel by som začať nejako zľahka. Chcel by som začať napríklad týmto navijákom. Tento naviják už mám cez 2 roky. Je to naviják od Delfinu, je to Carp Mod Eco 70. Je to kapacita cievky je 7000, čiže no kapacita je vlastne nejak, myslím, že na každom. Proste tu sú nejaké vyššie parametre na metráže. Takže mám tu takto strana krabicu, aby ste si vedeli potom nájsť u vášho predajcu. Napríklad dá sa to nájsť aj niekde na internete, kľudne dám link do popisku. Dobre, ďalej by som chcel pokračovať s udicami, lebo prakticky bez prútu nie je ryba. A ja som si vlastne pripravil pre vás tento prúd používam už tiež nejaké 3 roky. Je to Delfin Partizan. Je to kaprársky prúd, dĺžka 3,6 metra. Je to trojdielny prúd. Čo sa týka parametrov očiek, tak najmenšie má, neviem presne, ale najväčšie má 50 mm. Čiže nejakých 5 cm očko je tam. Dám vám detailnejší záber. No a proste toto je taký ten základ, dajme tomu, že prúd, navijak. Ďalej by som chcel dobrať, v tom mám taký menší bordel. Mám tu signálky Delfin Minor s príposluchom. Tieto signálky používam už nejak cez rok. A spokojnosť najväčšia. Akože úplne za tú cenu, pomer cena kvalita je to asi najlepšie, čo si viete zohnať. Sú to absolútne úplne maličké pipaky a majú taký viac menej písklavý zvuk. A ten je dokonca vybitý, čiže budem musieť investovať do bateriek. Ale kúpil som si to už len kvôli tomu, že proste príposluch. A kvôli tomu pri posluchu som si to vlastne kúpil preto, lebo napríklad keď ste cez noc, a však viete na čo slúži pri posluch, len mne to robí to, že ja keď zaspím na rybách, tak ma nezobudí nikto. A toto je zatedy také viac menej všetko. Postupne sa dostaneme ku ďalším častiam. A to už bude napríklad podberák, ako podložku používam, stojan a podobné veci. Takže to bolo z tohto asi všetko a vidíme sa o chvíľku.